Dámy a páni, prichádza môj tretí host, Jana Andevská. Ahoj. Ahoj. Jana Andevská. Správne. Správne som to povedal, tvrdo. Áno, áno, tvrdo. Pretože tam sú predkovia, teda otec. Ktorý pochádza z Macedónska. Tak tam je takže tam sa vyslovuje tvrdo. Andevská, áno. Áno. No, keby si ju náhodou nepoznali, myslím, že poznáte. Speváčka. Pesničkárka. Ale lebo si skladáte pesničky a aj si píšete texty. Ale áno. Tak spevá, hudobníčka by sme mohli áno. povedať a speváčka samozrejme. Áno. Niečo za chvíľu pustíme, niečo za chvíľu zahráme. Ja som tuto vlastne tých mojich hostí, zhodou okolností sa nám to zišlo dneska, že všetci traja sú tak umelecky troška zameraní, tak sa ich pýtam, že aké boli tie začiatky. Áno, ja som začala študovať na konzervatóriu v Bratislave, potom na VŠMU. Áno. No a po treťom ročníku som odišla do New Yorku, kde som dostala štipendium. Áno, na husle. Na husle. Áno. Hej, husle som študovala. Takže vlastne som dokončila tú vysokú školu v New Yorku, na tej univerzite. No a tam som sa nejak zamotala. Som tam zostala dlhšie. A ako tak dlho si sa zamotala? No, 12 rokov. No dosť. Všeličo sa mi tam postávalo. No, no čo som ani nečakala. Tak o tom by sme mohli, lebo asi tam začala tá hudba, nie? Vlastne už na tej univerzite sme mali taký univerzitný orchester, tak tam bol konkurs na solo hru. Áno. Tak to som vyhrala. Ale tak, husle stále. Áno, stále husle. Tam si ma všimol taký manažer, jeden z výborného komorného orchestra, ktorý sa volá The Knights, ako rytieri. No a oni, vôbec som to netušila, oni boli pod vydavateľstvom Sony Classical, tak som sa potom vlastne po škole dostala rovno do komorného orchestra, kde som hrala teda na tých husliach stále. Potom sa mi naskytla taká príležitosť, že aj učiť. Mm-hmm. Tak som učila na najstaršej hudobnej škole na Manhattane a potom aj na Brooklynskom konzervatóriu. No tak ale takže to som si vyskúšala. Prestížne školy všetko. Áno, áno. Po škole vlastne už som sa živila ako hudobník, jasne. Takže a čo som veľmi hrdá, lebo to nie je ľahké. No tak, a v New Yorku zvlášť. Čiže malo to úspech, to prvé vystúpenie. Áno, áno. No a potom už len v takej rýchlej, skrátke povedzme, že čo sa dialo ďalej. Fíha, no potom som dostala jeden telefonát od jednej americkej kapely, Thievery Corporation sa volali. Ano. Oni sú aj dodnes teda známi. Ano. A oni hľadali huslistku, alebo huslistu, hej. Jasne. Tak sa ma spýtali, že či by som neprišla zahrať do jednej pesničky. No tak som sa vybrala vlakom do Washingtonu, D.C. Hovorím, že fíha, že som zvedala, že čo ma tam bude čakať, lebo celá tá cesta v tom New Yorku bola taká, jak z filmu. Všetko sa mi tak dialo, neplánované, všetko, hej. No a došla som do štúdia a chlapci z kapely som mi teda zahrala asi 3 tóny iba, lebo to im úplne stačilo, pretože to je výborné, lebo huslisti väčšinou hrajú milión nôt a potom to vlastne nechceme, že ty si nám uľahodila. No a potom sa ma spýtala, že či by som si nechcela aj zaspievať pesničku k tomu, akože melódiu, hej, že či by som neskúsila niečo. Áno. No a vlastne sa z toho stala pieseň, ktorú si oni dali na svoj album, ktorý nahrávali. A ten album bol nominovaný na cenu Grammy a tá pesnička bola najpredávanejšou pesničkou z albumu. No takže tak teda. Tak ma to tak inšpirovalo, začala som viac písať a vlastne som aj si zložila pesničky na svoj album, ktorý by som ti teraz teda venovala. A teraz už si doma, aby sme to uzavreli, už si na Slovensku. Áno. Toto je ten album. Áno. Tie piesne sú v angličtine vlastne, lebo áno. celé to vzniklo vlastne no, v tom New Yorku. Samozrejme, hej. Ale je to aj slovenská. Ale je tam jedna slovenská pesnička Tancuj, áno. ktorú hrávajú v rádiách, aj teda aj ostatné hrávajú, ale teším sa, že vlastne sa to páči ľuďom a no super. Tak, no. Takže môžeme to našim fanúšikom, ja potom ešte dostanem jednu. Jasné. Takže keď nám teraz napíšete na Facebook, tak jeden z vás po skončení relácie, ako vždy vyžrebujeme, kto dostane toto CD. A aby ste teda vedeli, musíme to takto teraz prerušiť, pustíme si, aby ste teda vedeli a počuli, ako spieva. Ak ste náhodou nevideli, tak si pustíme nejaký klip. So keep trying, keep smiling, keep searching for the light, the bright avenues. Keep trying, keep smiling, keep searching for the light, the bright avenues.
Veľmi pekné. Ďakujem. Pesnička sa ako volá? Pesnička sa volá Bright Avenues. Tá je tu ako prvá. Áno. Takisto sa volá aj ten album. Celý ten album sa tak volá, no ale tam čiernovláska blondinka. V New Yorku čiernovláska, v Bratislave blondinka. Tak sme po lete. Hej. Slnko vybledlo. No a teraz tu, hej, tak poďme do súčasnosti. Áno. Na Slovensku. Teraz je to také zaujímavé, ale tiež vyzývavé v tom, myslím, že to tak akože zastavilo a ľudia majú viac času sa tak vlastne venovať sebe, že nie je také uponáhlené, takže mne sa rozbehlo nahrávanie druhého CDčka, tak z toho sa teším. Ja aj učím, teda popri, teda keď ešte koncerty bývali, tak som hrávala koncerty, teraz je to zastavené, ale popri tom aj učím v Trnave. Tak práca s deťmi je úžasná, či ste v Amerike, alebo na Slovensku, hoci kde. Áno. Takže ja som ti hovoril, že nejaká akcia tu na, veď aj keď hovoríš, že poznáš teda reláciu, tak ty si navrhla, že mohli by sme si zahrať na husliach, len ja neviem hrať na husliach. Pred rokmi sa pokúšal Karavaj ma to tu naučiť, ale odtedy som necvičil, že či ty teda, keď si taká učiteľka, talentovaná, aj v New Yorku si učila, vychodené to máš tie husle, či by si ma nenaučila pár teda grifov na tých husliach? Môžem ťa tu vyskúšať, že? Tak poďme si. Ako si na tom? Skúsme s tými huslami niečo, lebo chceli by sme ťa vidieť hrať na husliach. Dobre. A potom nám samozrejme zaspievaš z albumu pesničku. Dobre, super. Tak dajme husle a ideme na to. No, máme husle. Tak ideme na to? Poďme teda od základov. Poprosím ťa, sláčik si na chvíľku odložíme. Áno. Lebo najprv sa naučíme, že ako sa vlastne tie husle majú správne držať, lebo je to veľmi dôležité. Ano. Takže budem ti ukazovať také kroky a budeš ma nasledovať, ano. Dobre? Takže dáme si husle takto pod pravý lakeť, výborne. Dáme si spolu nohy. A teraz máme vlastne prvý krok, to sa volá základná pozícia. Koľko máte času? To je rýchlo, počúvaj. Aha. Takže urobíme s nohami Včko. To ako na balete. Krok s ľavou nohou, pozor. S ľavou nohou, dobre, výborne, no. Taký malý. Urobíme si teraz kačičku. Nak, nak. Kačička pôjde. Ja rukou! Bože. Rukou kačička pôjde, áno, pod krk husly. Hej, tak. Áno, výborne. Tu mám prst až tu. Aha, áno, výborne. No. Potom socha slobody. Otočka. A husle dáš na ľavé rameno. A tu na je taký podbradník a tam, áno, si dáš bradu. Výborne, super. Áno. Super, super. Dobre. Teraz si môžeš husličky odložiť sem. Na chvíľku, zoberieme si. Teraz som natvičil, konečne vidím, no, husle odkladať, bože. Tak ale ty si so slákom, rýchly. Čo ideme, SNP teraz bola socha slobody. Nie, teraz si dáme zajačika. Zoberieš si sláček do ľavej, áno, ruky. Do ľavej. Áno. Ja som pravák, nevadí. Nevadí, to je v poriadku. Aha. Urobíš si v pravou rukou zajačika, hej, uška. Výborne. Počuješ, si istá, že učíš na hudobnej škole? Jasné, a veľmi funguje to. Nie je to nejaké terapeutické centrum? Pristupujem k tebe ako ku začiatočníkovi, ano, takže dobre, keď chcem, aby si, áno, poňal všetko výborne, no, a správne, áno, takže urobím si zajačika. Zajačik sa šmykne na šmyklavke dolu, otočíme sláčik, sklopíme uši a držíme sláčik. Hej? Takže teraz ti dám tie husličky. Zabudol som čo s huslami. Nezabudol, ja ti pomôžem, pozri. Super. Ale počkaj, idem skrátke, one. Postavím sa rovno, rozčapím. Socha slobody, rozkročím, pozrúš. Dobre, mám. Super, no, super. Výborne. No. Takže mohla by som ťa naučiť aj nejaké rytmy, ak by si chcel, napríklad učím deti aj. Ešte dal mi Karvaj základy, poďme rovno pesničku. Áno? Mhm. OK, tak budeš hrať, máme 4 struny. Áno. 1, 2, 3, 4. G, D, A a E. G, D, A a E, áno. Hej. Takže položíme sláček na D strunu, na D. Má. Dobre. A budeš ťahať pri kobylke tu na. Výborne. Takže budeme ťahať iba dlhé tóny zatiaľ, dobre? Super, a teraz rýchle.
Prijala by som ťa do svojej triedy. Máš talent. Tak ja myslím, že z nového albumu pesnička, ako sa volá? We Can Fly. Nech sa páči. Ďakujem. Jana Andevská. Dámy a páni, a to je na dnes všetko. Veľmi pekne ďakujem, že ste sa na nás prišli pozrieť a vám, milí diváci, ďakujem, že nás sledujete. Sledujte nás aj na budúce. Dovidenia.